Všeobecne platí, že deti sú zvedavé a tak skúmajú všetky predmety okolo seba. Niektoré až tak, že ich prehltnú, lebo nevedia, že jednoducho z toho nebudú mať žiadny úžitok. Respektíve si to myslia, že budú a potom je to úplne inak. Našimi hostiami, s ktorými sa budeme rozprávať o prehltaní cudzích predmetov u detí a o týchto rizikách, sú dnes doktor Jaroslav Vibza. Dobrý deň. Dobrý deň. A taktiež mamička, ktorej sa to stalo, má 3,5-ročného syna Tomáša a volá sa Irina Bíla. Dobrý deň. Dobrý. Tak, pán doktor, začníme s tým, že v podstate na každom predmete, ktorý okolo nás, sú baktérie. Už to je vôbec hrozba, že deti začínajú tie predmety oblizovať. Je to tak? Myslím, že to je to najmenej, lebo baktérie sú všade okolo nás, tak ako aj huby. A myslím, že to patrí k normálnemu osídleniu, dá sa povedať. Pokiaľ to radí naozaj nejaké patogény, tak to by nás asi nejako ani tak neiritovalo. A dokonca je to aj dôležité preto, aby sa ľudia, deti stretali aj s takýmito predmetmi, alebo je to súčasť faktorov, ktoré slúžia na to, aby sa budoval ich obranný schopný imunitný systém. Takže baktérie, kvasinky a proste to, ktoré by mohli spôsobiť závažné ochorenie, tak nás nejako nedrážia alebo nemusíme riešiť. Čiže ako môžeme ich pohode nechať oblizovať nejaké tie predmety, ale tak mali by sme vedieť, že čo je čisté a čo nie? Áno, no pokiaľ naozaj, a samozrejme vždy u každého patogénu je dôležité aj to, aká je veľkosť infekčnej nálože, takže keď aj to je dôležité, hej, čiže tá koncentrácia tých, ak sa jedná o baktérie, ktoré by mohli spôsobiť problém, alebo huby, alebo proste aj vírusy, tak o to ide, že aká je veľká tá nálož, koľko je, aké množstvo jednotiek sa dostane do styku s tým dieťaťom. Ako som spomínala, že deti sú veľmi zvedavé, čiže radi skúmajú mnohé, najmä ústami. Zhruba od koľkých rokov tie deti vedia prehltnúť cudzí predmet, napríklad kocku lega? Odkedy majú deti svoj hltací reflex, vlastne viditeľný alebo poznateľný, tak odtedy to riziko hrozí. To znamená, že vlastne už takéto niečo hrozí aj u veľmi malých detí, u dojčiat. Teoreticky by sa dalo povedať aj u novorodencov. Vždy, keď dieťa už je schopné niečo prehltnúť, tak je toto riziko. Čiže len sa musí dostať do kontaktu s týmto telesom. Samozrejme, čím mladšie dieťa, alebo ak je to dieťa intelektové na nižšej úrovni, ako by malo mať v danom veku, čo je teda ešte horšie, tak mám menej skúsenosti a môže sa dostať do styku s nebezpečnými predmetmi. Dobre, ale oni ich nie len, že prehltajú, oni si ich cpú hocikam. Pod pazuchu, do ucha, do nosa. Čo je najčastejšie? Buď to prehltnutie, alebo ten nos napríklad? No, asi najčastejšie sú tie ústa, pretože najprirodzenejšie pre dieťa je ohmatávať predmety, látky ústami, tak ako ide dieťa po prsníku, tak proste potrebuje spoznať aj iné podnety alebo teda iné zo svojho okolia a teda ústa. Ústa, pery a samozrejme už keď je to na začiatku dutiny ústne, tak už potom už je len málo k tomu, aby to dieťa prehltlo. Tak sú rôzne také kategórie, čo deti dokážu prehltnúť. Nie sú to buď nejaké tekuté, nepríjemné, napríklad čistiace prostriedky, dokonca aj žieraviny. Nie, však máme často zle uskladnené a nikdy neviete, kto k vám príde na návštevu a čo vám vypije. Potom sú to možno nejaké kúsky stavebnice, baterky sú vraj veľmi zlé a tak ďalej. Čiže čo deťom najviac chutí? Áno, takže my sme práve takto rozdelili do takých kategórií, takže ide o nebezpečné látky, nebezpečné predmety. Lebo tekutina, ktorá je nebezpečná, nie je predmetom. Hej? Takže tam bereme do úvahy aj to skupenstvo. Ale samozrejme môžu byť nebezpečné aj plynné látky. Tam to je menšia frekvencia, ktorá sa vyskytuje teda pri styku s deťmi, ale aj to môže byť. Takže ktoré plynné látky napríklad, že pustia plyn doma mamine? Ale nie, také myslím, ale keby sa dostali, napríklad dostane sa nejaké dieťa do dielne, kde môže byť plyn, má otec vo svojej dielni
ktorý môže spôsobiť pri určitej koncentrácii problém. Dobre, čiže a tie predmety, ktoré sú také najčastejšie u detí? Šípime, že sú to tie baterky napríklad, alebo magnetky, prosto všetko, čo je v domácnosti a môžu to... Všetko to závisí asi od frekvencie, ako sa to v domácnosti používa. Čiže dá sa povedať, sú až také vlny, nechcem povedať, že modné vlny, ale sú také vlny, kedy niektoré predmety viac idú a tie vtedy aj zaznamenávame, že sú viac prehltané, alebo teda deti sú nimi poškodené. Čiže to môže byť momentálne veľmi časté sú batérie diskovité, alebo tiež sú to batérie gombikovité, synonymum pre tieto batérie. To sú tie maličké okrúhle batérie, ktoré môžeme nájsť prakticky všade teraz. Sú vo všetkých ovládačoch diaľkových, či už na televízor, na rolety, na rôzne elektrospotrebiče. Sú v hračkách tieto diskovité batérie. Sú proste veľmi ľahko dostupné a častokrát deti túto dostupnosť využijú s tým, že sú zvedavé a radi ich skúmajú. No, vám, Irina, sa to doma stalo. Konkrétne váš syn má teraz 3,5 roka. Tak kedy sa vám stalo táto besná udalosť, lebo prehltol baterku, malý Tomáš? No, nám sa stalo v podstate to rok a pol dozadu. Akože našiel akože zrovna akože tú takú baterku, čo akože hovorí doktor, takú ako gombikovú, akože malú baterku. Samozrejme, ako všetci my máme to doma, aj on našiel to. My sme nevedeli, akože v podstate, akože, že to prehltol ako takto a mal asi ju v sebe okolo to 3 dní. Kým ste to zistili? Áno. A čo sa začalo diať? Ako ste k tomu prišli, že zrazu... Odkiaľ bola tá batéria? Zabudla som. Nevieme. Neviete? Nevieme. Čiže dokonca ani neviete. No to nie. Je problém. Nie. Lebo keď ti nejde ovládač, môže začať pátrať ako mamina, alebo otec, že niečo sa stalo. No ešte vtedy akože aj malý chodil akože do jasliček. A i tak, že oni boli aj na takých trhoch. Takže tie deti môžu nájsť hoci kde aj v tých hračkách, aj tak. A v jaslička chodia na trhy? Bolo, akože proste takto, akože vonku, aj tak, aj mohol nájsť proste hoci kde je to. My nevedeli v podstate, akože, že jemu to sa stalo. A začalo to tým, že proste bolo mu zle, začal zvracať a tak. A potom začal akože na druhý deň teplotovať a tak, takže sme sa obrátili akože na našeho pediatra a kvôli tomu, že akože aj kašlal, aj zvracal, aj teplotoval, proste to bolo také všetko naraz, akože my sme ani nevedeli, čo mu môže byť, hej. Nikoho by to ani nenapadlo, akože, že to dieťa môže mať v sebe akože také cudzie teleso, vážne. Takže ona nám spravila aj ultrazvuk, rentgen, aj brúška, rentgen, aj pľúc. A proste to náhodne na to prišli, že on akože proste má také cudzie teleso v hrudniku. A tak, že ani nevedeli, či je to baterka, či nie, ale vyzerá to tak tvárovo, že áno. A tak my rýchlo sa dostali na urgent ku pánu doktoru. Pán doktor, je to bežný prejav takto, že dieťa zvracia, keď prehltne baterku alebo hociaký iný predmet? Je to z toho také zjavné, že ide o tento nemusí problém? To byť zjavné. Nemusí to byť zjavné. Závisí od toho, aké je veľké dieťa, aký je veľký predmet. Takže niekedy ani nemusíme vedieť, že dieťa niečo prehltlo. Ale vždy je alarmujúce, už keď spomenú okolití ľudia, čo boli, či už sú to rodičia, proste to bolo na blízku, že dieťa malo či už hltacie alebo dýchacie problémy pri prehltnutí, tak to je také, čo samozrejme nemôžeme prehliadnúť a už musíme myslieť na to, že tam môže byť cudzie teleso, ktoré toto spôsobilo. Malo aj horúčku? Mal, ale to už bolo také, že tá baterka začala si... sa rozpúšťať, ja neviem, akože proste to už tak jemu zapálilo to okolie, ona jemu sa zasekla v pažeraku a začal akože aj teplotovať z toho, akože takže preto sme už takto, ako náš pediatr povedal, že spravíme rentgen všetko, že by sme vedeli, čo je, bo aj zvracal, aj kašlal, aj teplotoval.
Takže ona povedala, že akože spravíme radšej všetko, pozrieme sa aj ultrazvuk, rentgen všade a takto sme náhodne na to prišli, že mali maj, akože také cudzie teleso, akože takto tu, či to v pľúcach, či to v pažeraku, to ani nevedeli. Takže hneď sme išli akože v podstate do Bratislavy. Akože tam. A dobre urobili. Ak môžem doplniť, tak ja by som k tomu, k tým batériám toľko, keď sa bavíme iba o batériách. Máme množstvo ďalších predmetov, ktoré sme mohli alebo látok prebrať, ale tie batérie v tom čase, ak to bola už batéria, ktorá tam bola 3 dní, bola určite vybitá. Ona sa vybila. Ale aby to nemiatlo ľudí, že už keď je vybitá, neškodí. To vôbec tak neplatí, pretože batéria pôsobí 3 účinkami zničujúcimi na tkaniva okolité. A to prvý účinok, ktorý je, samozrejme, spôsobuje vybitie a na jej plochách vznikajú zásady a kyseliny. Na jednej zásady, na druhej kyseliny a vlastne tie leptajú. Takže to sú tie leptavý účinok vlastne týchto tekutín. Druhý účinok, ktorý je termický účinok. Ak by ste si zobrali tú batériu a dali ju na kus mesa, tak to meso sa úplne začne zohrievať, až presiahne napríklad 56 stupňov, teda teplotu denaturácie bielkovín. Tretí účinok je mechanický účinok, to znamená, že keď tam to teleso, už to budeme ako teleso, pôsobí tak, ako by pôsobilo iné cudzie teleso, ako by pôsobil gombík alebo vrchnáčik, hej, lebo už je vybitá, už neuvoľní sa teplná energia a nepôsobia tam leptavé látky, ale pôsobí mechanicky. Čiže to je tretí účinok, mechanicky. A tam, keď tá batéria pretrváva, tak vlastne tlačí na okolité tkaniva, takže vzniká tam ischémia, nekróza tých tkaniv, takže to nakoniec vedie k takému poškodeniu tých tkaniv, že sa teleso dostáva do okolitého priestoru a závisí od toho, kde tá batéria začne pôsobiť alebo kde sa zasekne, tak tam aj môže spôsobiť jednoducho ľudovo povedané dieru, a teda vlastne komunikáciu medzi jednotlivými štruktúrami. Čiže ak sa zasekne v hornej časti hrdla, tak tam môže spôsobiť fistulu alebo teda také spojenie medzi dýchacími cestami a tráviacou rúrou, čiže tracheoezofageálnu fistulu. Ak sa zasekne v strednej časti, tak tam zasa môže sa dostať až k aorte. No a to už je naozaj dramatické. Môže byť, že ak sa naruší stena aorty, tak vzniká ezofago-aortálna fistula a dieťa môže masívne rýchlo vykrvácať. Takže baterky patria určite k tým jedným z najhorších predmetov. Ako rýchlo, respektíve, kde to mal Tomáško zaseknuté presne? Viete presne, že kde ste mu to našli? Áno, to bolo práve to zúženie, kde je blízko k aorte. No, veľmi nepríjemné. Ako sa potom riešia takéto prípady? Asi treba čím skôr konať, keď vieme, že naše dieťa niečo prehlbo? Už nie je tak jednoduché, pretože aj samotná tá extrakcia, vybratie toho telesa, môže byť dramatická, keď ona robí taký štúpel pre aj možnosť toho krvácania. Takže tam už tu sú pracoviska, kde sa to doporučuje robiť už na operačnej sále s pripraveným hrudným tímom na operáciu, prípadne kardiochirurgami, aby sa vedelo zakročiť, keby došlo k takémuto niečomu. Takže už aj tá extrakcia môže byť veľmi riziková. V každom prípade teraz spraviť rôzne zobrazovacie vyšetrenia, hlavne CT angiografie, aby sa vedelo, v akom stave je tá aorta, či tam nie je ozaj poškodená už stena, či už netreba mať zabezpečenie. Na to by už keby to takéto niečo bolo treba byť prichystaný a so stentom, čiže vlastne malo by to byť pracovisko radiologické také, čo dokáže zaviesť stent a aby sa dokázala spraviť prekážka pre krvácanie z tej aorty do hrudníka alebo teda do pažeraka. Určite otázka znie, ako to celé dopadlo. No chvála Bohu, dobre. To dopadlo. Áno, akože hrozilo nám také, akože ľahké, ale akože boli sme aj chvála
chvála Bohu doktoru akože aj na áre, akože v podstate on nás kontroloval, on vyťahal akože tú baterku, všetko to kontroloval, bolo správené všetky tie CTčka, oni aj pozerali akože samozrejme aj na tú aortu, ako to vyzerá, či to je blízko, či nie. Chvála Bohu, bolo všetko v poriadku. 3 dní bola baterka vo vnútri. Áno. V Tomášovi. Áno. A ako rýchlo teda išla operácia? Hneď na tretí deň už sa začala operovať? Áno, to v momente bolo. My sme prišli na urgent. My sme povedali, že máme v sebe baterku na chýre. A sme v momente už boli, akože asi doktoru povedali vtedy, keď sme už prišli. Čo to bolo? Do obeda, po obede, večer? To bolo obed, asi okolo jednej to bolo, chvála Bohu. Takto ešte doktor bol v robote, takže sme ešte, nebolo to v noci, okolo obeda to bolo v podstate a jeho hneď brali. Keď sme len prišli, my nás ani nebrali na ambulanciu, nič. Akože v momente, akože asi bolo hlásené doktoru, že je taký prípad. A sme akože mne hneď ho zobrali. Akože pripravili, akože keď sa pripravili, samozrejme aristi a všetci akože na to. A to bolo veľmi rýchlo. A v priebehu akože hodinu už bol na áre. Pán doktor, čiže vy ste v podstate stále na ihlách, keď príde takáto situácia, nie? Tak. Alebo to, ako to funguje u vás v nemocnici detskej chirurgii? No, my máme rozoždelené endos príslužby, takže to by nebolo reálne ako byť stále v strehu pri mobile, lebo ten, kto má endo prísľubu, tak ten vlastne má mobil pri sebe a keď sa skončí práca doma, tak pokračuje vlastne s tým, aby bol v dosahu, aby mohol zakročiť, keď je potrebný v takýchto prípadoch. Takže sa striedame, v podstate teraz štyria, čiže to na jedno vychádza asi týždeň v takejto pohotovosti, aby sme držali teda takúto proste službu, že keby niečo bolo treba riešiť urgentne, aby sme boli k dispozícii. Milí rodičia, čiže ak vaše dieťa máte podozrenie, niečo prehltne, tak asi treba okamžite ísť s ním do nemocnice, nech sa zistí. Alebo pediatrovi radíte najprv? Nie, žiadne zdržovačky. Radšej rovno nech idú na toto naše pracovisko, lebo tam strata času je veľmi ohrozujúca dieťa. Môže byť situácia taká, vlastne to možno by bolo dobré, aby aj sme to nezverejňovali, ale myslím, že je dobre povedať, že prípad taký, keď nemôže rodič zasiahnuť a je niekde ďaleko, môže byť na chate. Dostupnosť môže byť tak, že najskôr 6 hodín, kým sa dostane do nejakého zdravotného strediska alebo kde by sa mohol transportovať tak, kde by mohli odborne pomôcť, tak v tom prípade je možné spraviť takú vec, že podáme dieťaťu každých 20 minút čaju, lyžičku medu a tým zmierníme účinky vlastne, hlavne tie leptavé účinky toho. Napríklad baterky. Tej batérie. Tým, že sú tam vylúčia, sú tam aj sliny, je tam viacej tekutín, tak aj vlastne aj tá teplota je lepšie odvádzaná aj k na širšie tkanivá, tým pádom nie je také vodové pôsobenie teda, alebo na malú plochu pôsobenie tejto škodliviny. Má nejaký význam vyvolávať vracanie napríklad? Nie. Preháňadla? Nie, určite nie, však to je v hornej časti tráviaceho traktu. Väčšinou už, keď máme baterku v žalúdku, tak tam dochádza k vybitiu. Žalúdok má silnú stenu, je tam veľký priestor, tam už sa tak neobávame nejakých takýchto zničujúcich účinkov. Ono polepta, aj tam nájdeme známky, to keď kontrolujeme po požití, neskôr tak to vidíme. Keď je to v žalúdku, sme pokojnejší, hej, tam už nám nerozie. Ale my nevieme, keď to nemá možnosť zistiť, že ako dlho posielala v tom pažeráku. Že kým sa dostala do žalúdka a bola nabitá, určite leptala. Takže to poškodenie toho pažeráka je možné. Zatiaľ máme tak empiricky, môžeme povedať, že väčšinou, ak máme čas od požitia batérie do prvého rentgenu 2 hodiny, tak nespraví až takú škodu, aby došlo k perforácii pažeráka, predieraveniu pažeráka. Vy ste to tam mali teda 3 dní, šialene dlhý čas, keď vôbec na to prišlo, že je to baterka. Ano. A čo, keď vybrali tú baterku, to bolo, ako to vyzeralo? Vy ste to opisovali predtým, než sme sa stretli, že to bolo šialené.
Hej, akože doktor potom ukazoval, ako tá baterka akože vyzerala. Proste ona už ani nemala akože svoju akoby tvár ako takto. Ona už bola akože taká aj zelenú barvu mala. Tak proste akože také len kúsky ostali v podstate. A ešte taký aj také jedlo na tom, kúsky jedla aj ostale na tej baterke. A tak zaseklo sa mu tak dosť nedobre akože v tom pažeraku. A ona sa nehýbala tam ani od toho, že on aj mohol dačo zjesť, áno. A tak aj dačo mu prešlo, bo ona jedol akože tých 3 dní, tak. Áno, bolo mu zle, akože napínalo ho, ale proste ona sa neposunula, ona tam sa mu sa zasekla a proste tá baterka už bola taká zničená celá, aj tým jedlom, aj tak, aj farbu zmenila, aj tvárovo už nebola taká ako normálny gombík. A ako rýchlo sa Tomáško zahojil a má nejaké následky? No, neviem, rýchlo, to nebolo rýchlo. Akože v podstate, tak ako pomaly sa Tomáš zahojil? No, v nemocnici sme boli 2 mesiace. Oh. 58 dní sme boli. Tak to je naozaj dlhý proces. 50, ja som čakala, 50, že tak týždeň a že... No, tak... Nie, to bolo životohrozujúci stav, ktorý mohol skončiť smrťou a tak. A ako hovoril doktor, my sme boli v tom horšom prípade, kde sa zaseklo vedľa aorty. A tak, takže vôbec to není rýchle a to normálne mu prepálilo pažerák celé. Jakože takto, ako hovorí doktor, akože poleptanie. A ten pažerák bol normálne s dierami. Jako takto. Takže nebolo to rýchle. A pustili nás domov. Áno, 58 dní sme boli hospitalizovaní. Vy ste tam mohli s ním pobývať, áno? Áno, ja som bola tam non-stop s ním. Jako takto, akože celý čas. Jakože ja som bola akože v podstate s ním. Aj na áre akože púšťali. Aj v podstate som bola akože na oddelení detskej chirurgii s ním. A čo vás potešilo ako mamičku, že majú na detskej chirurgii, že ste to nemuseli riešiť? Oni sú tam šikovní všetci. Akože aj doktori, aj sestričky. To som akože aj vtedy hovorila, aj musím aj ešte raz poďakovať takto, a že tam je všetko akože super a tak, aj že my sme tam boli, hovorím, 58 dní, to už bolo ako rodina skoro, oni nás akože takto, že no, bolo akože všetko super, ako absolútne nemôžem akože nič povedať. No. Pažerák potom Tomáškovi ste rekonštruovali, alebo akým spôsobom sa to lieči? Nie, rekonštruovali, ale teraz sme to sledovali endoskopicky a ostali tam teda jazvovité miesta, ktoré dokonca istý čas robili aj problém pre pasáž potravy, čiže bolo tam problém aj s prehltaním a teda s posunom po potravy v pažeráku. Mal aj príslušné lieky, teda medikamenty na to, aby sa zmiernilo toto agresívne, alebo teda už taký tento hojivý proces, pri ktorom vznikajú jazvy, ktoré môžu spôsobiť zúženie striktúru pažeráka, ale dokázalo sa to potom zvládnuť bez nejakých agresívnejšieho spôsobu liežby. Ale ešte sú tam teda známky a preto aj v našom sledovaní naďalej. Lebo na takejto stene pažeráka môže vzniknúť taká výdutina. Ten pažerák nemusí mať takú motilitu, tak pohyblivosť ako normálny pažerák. Čiže tam môže dostať sa k zaseknutiu potravy, alebo môže dokonca byť aj oslabená stena v týchto výdutinách, ktoré môžu sa to vytvoriť. Takže naďalej ostáva samozrejme v našom sledovaní. No a od tohoto prípadu, čo sme teraz rozobrali, tak sme mali ďalšie takéto 3 deti. A teda s podobnou liečbou. Bateriek je podstatne viac. Bateriek je asi od 30 do 40 batérií za rok.
čo deti ich prehltnú. Potom v akej štatistike sú magnetky a ďalšie neúspešné veci. To sú ďalšie predmety, ktorých sa strašne obávame. Na čo si dať pozor doma? Predpokladám, že vy už len tak babku nemáte, že všetko máte. My už nemáme akože podstate. Áno, my už nemáme nič akože takto s mužom. Keď my sme všetko vyhodili a v žiadnom prípade nekupujeme žiadne hračky, ktorí sú magnetoví. Keď vidíte na internete to, čo by ste guličky tie spájali do takých hráček, akože obrázky by ste z tých guliček magnetových robili. V žiadnom prípade to nemáme, absolútne nič. Všetko nás, keď hračky sú na baterkách, tak zašrubuje muž, zalepí lepidlom, tak to už to máme takto, keby náhodou dačo bolo, a žiadne taký už nemáme. Šuflíky normálne už zalepil muž, zašruboval každý a hotovo. Vníma to, Maško, čo sa mu stalo? Nie. Akože bol strašne ešte vtedy malečký, akože tomu vôbec akože nerozumel a tak nie. Takže to podľa mňa akože deti do 5 rokov podľa mňa akože ani nebudú to vnímať akože takto, akože možno ktoré detsko rozumnejšie, keď mu poviete, že akože to nedávaj, ale on vtedy akože v tých, keď mal 22 mesiacov, všetko oni zrovna akože to skúmali, čo to je, aké to je, aké to sa dostalo akože im do rúk. Hneď to išlo do pusy, nemal ešte 2 roky, takže podľa mňa akože to do 4 či do 5 rokov akože absolútne žiadny taký predmety podľa mňa akože rodič nemal by kupovať ako absolútne. Sponky, dievčatka majú taký malečký, áno, aj to isté. To isté. Veľmi nebezpečné. Tak pán doktor, však dajte zo pár príkladov, že... No to magnety, to nás strapia, to je ďalšie také nebezpečný predmet. A magnet čo spraví vo vnútri, napríklad v tráviacom trakte? Magnety. By som povedala, množné číslo. Pokiaľ ide o jeden magnet, v podstate, ak je solo, ak sa nestretne s iným magnetickým alebo s iným magnetickým predmetom, teda iným magnetom, alebo s kovom, ktorý je magnetický, tak a ak nemá veľký rozmer, ale väčšinou tie magnety nemajú veľké rozmery, čo sú bežne dostupné, tak to nie je až také riziko. Zle je, keď je tam viac magnetov a oni na seba pôsobia cez stenu vlastne tráviacej rúry. Čiže dajme tomu, dieťa sa dostane k nejakému magnetu, malé dieťa nájde magnet, môže to byť aj z nejakej pripínačky, z nejakej tabule, z jeho v nejakom čase, po nejakých 6 hodinách, alebo na druhý deň zje ďalší magnet a už vlastne môže byť už takéto dva magnety, keď sa dostanú do styku v črevných kľúčkách, jeden je v jednej, druhý je v druhej, keď kľúčky sú pri sebe, tak môže vzniknúť teda predravenie toho čreva. A úplne perfektne to vzniká ako tento jav, ako keď sme to chceli ako zvýrazniť. Pri tých hrách, myslím, že do určitého veku určite nezmyselných, magnetických guličkách, ktoré sú dostupné ako hry, pretože pri guličkách, keď už sú tak v takom počte, myslím, že to podľa toho, lebo sú rozdiel veľkosti, od 4 počnú zvyšie, že sa dokážu dva konce spojiť, tak už je riziko práve tohoto poškodenia. A obvykle teda vyťahujeme ich dokonca viac, taký povrazec celý, kde je na sebe 6 guličiek, 8, 10 hej, za sebou. Oni to sa veľmi silno, to je neodymium, takže to veľmi silno drží, to sú silné magnety. Na tom sa dá zdvihnúť niekoľko kilogramov, keby sme tam dokázali upevniť na konci takéhoto reťazca a zdvihnúť to. Takže oni majú veľkú silu a vlastne takúto silu dokážu pôsobiť na steny tráviacej rúry. Niekedy u malých detí nemusí byť aj poznateľné, že sa dostalo dieťa do styku s magnetom a hlavne keď to postupne dostáva do seba, tak tie magnety môžu spôsobiť veľmi vážne poškodenie. Niekedy sa to prejaví už tým, že vzniká ťažký septický stav, pátra sa, čo je väčšinou vidieť, že je niečo s brúchom, nejaký problém, ale až potom, keď sa spraví rentgen, tak sa vyjaví, že vlastne ide o magnety, ktoré spôsobili predravenie čreva alebo predravenie
žalúdka, čreva, väčšinou ale predelanie čreva a vyliatie črevného obsahu do dutiny brúšnej. Keď dieťa napríklad vypije žieravinu, čo v takom prípade? To je ďalšia. To sú nebezpečné látky, samozrejme žiareviny. Všetko, čo leptá, tak máme predtým veľký rešpekt a vystriehame, aby sa nedostali do styku s deťmi. Čiže najčastejšie sú to domácnosti, takmer v každej teda čistiace prostriedky. Sú to rôzne bieliace, aktívne teda látky s bieliacím takým účinkom, obsahom peroxidov, fosforešňanov, všelijakých proste takých látok, ktoré zvyšujú účinnosť čistiacich prostriedkov. No a samozrejme pri styku so slinicami tak spôsobujú poškodenie. Čo je nepríjemné, tak vzhľadom k tomu, že ide o určitú takú konkurenciu medzi jednotlivými firmami, tak sa snažia tieto látky krásne navoňať, krásne zabaliť, takže oni sú v pestrofarebných obaloch, čo je veľmi lákavé pre deti. Nepomáhajú ani moc tie bezpečnostné uzávery, lebo niekedy sú až také, že ty rodič sám to nezašrobuje, lebo mu je to zaťažko otvárať, zatvárať, niekedy to celkom dobre nefunguje. Ale dieťa má častokrát aj dosť času na to, aby sa k tomu dostalo. Takže no a samozrejme tie vône, čo sú, tak to sú ďalším lákadlom pre tie deti. Častokrát si to milia s rôznymi sirupmi, malinovkami. Tak no, aká je tá prvá pomoc, keď sa to stane? No, ako úplne pre tou pomocou by som povedal, že mali byť tie látky nedostupné pre deti. Čiže mali by byť buď zamknuté v skrinkách, ale vyťahnuť len vtedy, keď ich naozaj človek potrebuje a vtedy dieťa musí ísť bokom, nesmie sa k ním dostať. Čiže aj to upratovanie musí byť také, aby proste rodič, lebo myslím, že to je neporovnateľné mať nejakú čistú izbu alebo kuchyňu a trvalé poškodené dieťa. Takže to je... Hlavne teraz sme hovorili o tých tekutinách, ale ešte čoho sa ešte viac bojíme, a to je dosť často v domácnostiach, sú to granule, ktoré sa používajú, je to hydroxid sodný, hydroxid draselný, ktoré sa používajú na čistenie sifónov. A to sú veľmi agresívne látky. A sú ešte horšie ako tekutiny, pretože tie granule sa dokážu prilepiť na sliznice a pôsobia lokálne, dokedy sa nerozpustí. A vyzerajú úplne ako cukríky. Áno, asi je to veľmi lákavé a máme ťažké poškodenia pažeráku práve u detí, ktoré sa dostali do styku s týmito hydroxidmi, ktoré sa používajú na čistenie sifónov. Čiže takže, áno, tieto prostriedky treba mať niekde hore, zamykať. Radšej nečistiť sifón, ako má také, lebo keď sa to stane raz, tak tam vznikne ťažké poškodenie pažeráka. Väčšinou ťažké poškodenie pažeráka. Ale aby som vám povedal aj takú sociálnu teda vec okolo tohoto, čo vzniká, tak potom sa začnú v rodine obviňovať, kto bol pri dieťati, kto mal na dieťa na starosti, kto neuložil tento prostriedok od dosahu detí. Vznikajú rozbroje medzi rodičmi, starými rodičmi, príbuznými, proste častokrát dochádza k rozvodom, dochádza k významnému poškodeniu vzťahov v rodine. Takže ono to má aj takýto dopad. Nielen taký, že to dieťa je poškodené na celý život častokrát, ale aj to, že sa tá rodina niekedy rozpadne. Môžem sa opýtať, vy ste potom boli v škôlke zisťovať, že vlastne čo všetko sa stalo? Teda nie, v jasličkách? My sme nezisťovali, akože v podstate po nám to žiadny význam ani nebude. Kto to nájde, jakým spôsobom, čo, ako. Aj tak dieťa, jak hovorí doktor, už je poškodené na celý život. Tak, a proste žiadne dokazy akože ani nenájdeme, bo nevieme, ani oni nevedia, ani my nevieme. Takže je pointa je v tom, že chvála Bohu to dopadlo dobre. Áno, že akože má sa dobre a fajn a proste vy sa nedopatrate. Tak ako doktor hovorí, že kto tam bol pri tom, čo to bol, ani tam nezistia. Že áno, bolo pri dieťovi, áno. My rodičia nevieme, možno to sa stalo takde doma,
ani ja nevidela, ani muž nevidel, či to sa stalo tak, kde vonku, či možno aj na ihrisku mohol nájsť, koľko je tam hráček, akože na ihrisku nie, aj taký predmet, a to je akože lesklé, pekné, tak to vyhodil, či vypadlo, mohol aj tam, my sme s mužom o tom rozmýšľali, akože ako to mohlo sa stať, nie do čoho sme neprišli, kde to našiel, čo ako, takže áno, bolo to, ne, my ešte máme druhú dvojičku, akože chlapca, takže ja som bola v nemocnici s Tomáškom 2 mesiace non-stop a muž bol s druhým malým dvojročným doma 2 mesiace, takže to bolo taký čas v našom živote nie najlepší, ale chvala Bohu sme ešte po kope. Aj napriek tomu, čo sa stalo, áno, a nebolo to ľahké, akože pre nás obidvoch, akože takto, aj tí prvé 2 týždne na áre, že môžeme prísť o dieťa za baterky, keď takto zoberiete takej a tak, takže nebolo sme, akože my sme to takto nechali, že aj tak nič z toho nebude, podľa mňa. Sa nedopatrame, my sme aj takto. Stalo sa a tak, a chvála Bohu, že to dopadlo akože dobre. Ďakujeme, že ste nám porozprávali váš príbeh. Je to určite veľký výkričník pre mnohé rodiny. Vraj ste mali to, dokonca dvojičky, pán doktor, ktoré vypili čistiace prostriedky. Že keď jedno dieťa, aj druhé dieťa. No, ako nech si to privolávať. Tak vám môžem povedať takú zaujímavú príhodu. Neviem teda, že či môžem časovo, či to vychádza. Áno. Tu mám ešte z vojny takú skúsenosť, kde som bol náčelník zdravotnej služby v jednom bojovom útvare a tam sa v sobotu vždy robil veľký poriadok, pravidelne, to bol hospodársky deň. No a ja som mal na ošetrovni kresolové mydlo v takej veľkej nádobe, 20 litrovej. No a kresolové mydlo má taký typický, špecifický pach, v úvodzovkách pach čistoty, že kde bolo cítiť kresol, tak tam sa čistilo, takže to vojaci potom šli, to mali veľmi radi. No a samozrejme, a malo to aj pekný čistiaci účinok, teda, lebo proste chemicky to je tak, že to naozaj dokáže dobre vyčistiť. No a ja som nalial, keďže som chcel pomôcť vojakom na čo boli na drotách, tak som nalial do jednej fľašky z technického skla toto kresolové mydlo. Myslím, že tam boli 3 roty. Bol to vojak z 3. roty, výkonný praporčík teda, a zobral to na 3. rotu. A tam s tým čistili, prišli tam vojaci z 1. roty, a cítili tam ten pach, páčilo sa im to, ako to je čisto, ako to vyzerá čisto, hlavne aby to vyzeralo čisto. Tak, že si odlejú z toho, mali tam tu ešte dosť, z tej fľaše, ktorá bola, hovorím, kresolo v technickom, technického skla, tak, ale nebolo nič blízko, tak nalej to do takej tej kofolovej fľaše, takej tej sklenenej, takej 3,3 deci, čo boli kedysi. A zobral to na tú rotu svoju. A nehal to v miestnosti svoje, teda bolo to v miestnosti výkonného praporčíka. Prišiel tam vojak, ktorý sa poobzeral, videl na stole kofola, tak si z toho upil. Hej, a hneď vedľa boli umývačky, utekal do umývačky, cítil, že to je svinstvo, hej, to odporne pachne, odporne chutí, hej. No, samozrejme, a leptá to. Tak utekal si vyplachovať ústa, a teda vedľa do umývárky, a prišiel za chvíľočku do tej istej miestnosti ďalší vojak, popozeral sa a videl, že na stole je kofola, tak si tiež dal teda z tej kofoly, zasa utekla, ale pritom si dal viac, hej, a trošičku mu vygrcol aj vedľa miestnosti a utekla si vyplachovať ústa. Prišiel tam za chvíľočku tretí vojak, mena nebudem hovoriť, videl tam, že na stole je kofola, ale už cítil tam nejaký pach, tak aspoň, že pričuchol a ten sa už nenapil. Takže tam sa to zastavilo. No a tých dva potom som viezol do vojenskej nemocnice. Tam strávili vyše mesiaca, mali poleptaný pažerák. Chvála Bohu, neprederavil sa, ale proste bolo to vážne poškodenie.
bolo to ako mimoriadna udalosť hlásené, no a takže takto. A vďaka tomu ste sa začali venovať praviacim traktom u detí a prehltaniu divných predmetov? To som len ako takú príhodu spomenul. Myslím, že by som aj bez toho sa tomu asi k tomu dostal. A už ste predtým mali zameranie, že tam chcete ísť študovať medicínu pre tou príhodou z vojny? Tam som bol ako lekár. Tam ste už boli ako lekár? Áno, tam som bol ako náčelník zdravotnej služby, hej. Vidíte, môj otec vypil jar z minerálkovej fľaše. Áno, tak to je, jar je v poriadku. A takéto bublinky potom vypúšťal, my sme nevedeli, že čo sa deje. To tak sa dovráca človek, ale toto sú vážne. No a ako, neviem, či môžem menovať, ale napríklad je veľmi častým, bol plnený kyselinou sírovou, hej, akumulátorovou. Mali sme ho naplnený savom, mali sme, no... Tak keď plníte fľaše, tak tam dajte nejakú smrtku? V žiadnom prípade sa nesmú prelievať takéto obsahy, čo sú čistiace prostriedky, akékoľvek takéto látky, do iných fľaš a neoznačených fľaš. A aj keď sa označí, deti čítať nevedia malé, tak nemajú byť dostupné k deťom. Takže neprelievať. A keď prelia, tak to musí byť jasné, označené. A nemala by to byť žiadna potravinová fľaša. Vždy môže dojsť k omylu. Dokonca, keby je označená, ide niekto takúto fľašu, ktorá aj by mohla byť napísaná, ale keď je šero, prítmie a vidí tam fľašu, ktorá má obrysy alebo zľad potravinovej, tak sa s nej napíja a môže ísť o nebezpečnú látku. Ďakujem. Na záver môžeme povedať, hádam, len takých zo pár slov. Ďakujem teda veľmi pekne, že ste k nám prišli. Máte nejaké varovanie pre rodičov aj vy? No, akože, neviem, akože varovanie pre rodičov, to je také ťažké. Ako, tak ako všetko povedal doktor, akože, čo by nemali, keď to dieťa je malé, radšej mu nekúpovať také hračky, podľa mňa, aj tie magnéty, aj také veci, aj samozrejme, akože, aj tie čistiace prostriedky, tak ako... My sa stretli s tými dvojičkami, ktorí to vypili, tak tie čistiace prostriedky máme v pivnici. Toto je varovanie ešte také, že akože keď nám treba, tak my to zoberieme z pivnici, kto má akože možnosť, takže radšej takto spravte. No a čo týka sa tých baterok, tak proste ich asi nebudeme mať, kým chlapci akože nebudú mať tých 5 rokov. Takže toto. Pán doktor, vy ste ešte niečo? Ja som ešte nespomenul, pardon, ešte no máme tých skupín predmetov v takých kategóriách a ktorých sa najviac obávajú, to sú špicaté hrotnaté predmety. Tam patria hlavne ihly, špendlíky a šparátka. Tie zvyknú sa zapichnúť a cestovať potom, kde sa zapichnú, môžu vycestovať. Však, kde si pomyslíte, môžu v čreve sa zapichnúť a môžu vycestovať cez brušnú stenu von napríklad, ale aj do pečenia môžu cestovať, aj do cievy veľkej. Môžu cestovať takéto predmety. Takže pred tými máme najväčší rešpekt. A čo také špáratko odhalí? Tiež sono? No veď to je problém. Špáratko odhalí endoskopia, ale potom už samotný stav, keď to vznikne, keď sa to nie je dosahu endoskopického. Lebo špáratko ťažko zobraziť aj kontrastným vyšetrením, lebo keď máme nejaké predmety, iné, ovalné, veľké, tak dokážeme, ak by boli v pažeráku, ich alebo žalúdku prípadne, keď dáme kontrastnú látku, tak dokážeme na rentgene odhaliť takéto, alebo aspoň na to upozorniť, že by tam také niečo mohlo byť. Ale toto sú rentgen nekontrastné látky, svojím tvarom nemusia teda byť odhalené, takže v tom prípade tá endoskopia. No, ale zasa, čo sú kovové, čiže čo sú špendlíky, ihly, tak tie je vidno. Veľmi nebezpečné sú ešte rastúce hračky, to by vôbec nemalo byť dostupnosť, lebo... Pazule. Rastúce hračky to sú plasty, ktoré dokážu narásť, zväčšiť v svoj objem niekoľkonásobne, niektoré až 10-30 násobne. A to sú ktoré čiže plasty? To sú nejaké špeciálne hračky? Sú špeciálne hračky. Sú aj také hračky, čo sa, neviem, trošku aj nezmyselne vyrábajú, ktoré keď sa dostanú do styku s tekutinou, s vodou, tak začnú zväčšovať svoj objem a z maličkoho zvieratka zrazu máte dosť veľké, no a môže spôsobiť vážny problém. Ďakujeme veľmi pekne, pán doktor. Našimi hostiami boli doktor Jaroslav Bibza a taktiež Irina Bíla, mamička 3,5-ročného Tomáša, ktorý je našťastie vraj už v poriadku. Tak držíme prsty, nech sa všetko podarí. A pán doktor, veľa úspešných
operácií a málo takýchto prípadov. Ďakujem pekne. Ďakujem.